školskou hymnou. Študentom je úžasné. Uvedený status v sebe skrýva mnoho tajomstiev. Študentovi sa vždy tolerujú oneskorené príchody do školy, veľmi dôležité lekárske prehliadky alebo návšteva zubára, ktorá je hneď príjemnejšia, ak v našom študentskom preukaze svieti ospravedlnenka. Pozícia študenta si však vyžaduje aj určitú snahu, aktivitu, pokoru a reprezentáciu. Študent GIMSu je cieľavedomý, flexibilný, nadšený, vždy ochotný pomôcť a maximálne zanietený pre vedomosti a vzdelanie. Sám by to však nedokázal. Neodmysliteľnou súčasťou tohto procesu sú najmä učitelia. My všetci tvoríme veľkú rodinu GIMSu. Mozaika nášho študentského života sa naplňa aj príchodom našich najmladších spolužiakov, prvákov. Blížiaci sa 17. november je Medzinárodným dňom študentstva. Uvedený sviatok každoročne oslavujeme imatrikulačkami. Skôr, ako uvedieme našich prvákov k právoplatným gymnazistom, poprosíme pani riaditeľku, inžinierku, magisterku Alžbetu Danielovú o príhovor. Vážený pán zástupca, vážený pedagogický zbor, vážená predsedkyňa Združenia rodičov naše gymnázia, milí študenti. Dnes máme na našej škole slávnostný deň. Tradične slávime Deň študentstva, ktorý má významnú úlohu v dejinách spoločnosti. A dnes je tiež imatrikulácia, keď starší spolužiaci gymnázia prijímajú do svojich radov našich prvákov. Deň študentstva, boj za demokraciu a slobodu. Tieto hodnoty spoločnosti je nutné nielen si pripomínať, ale neustále si ich osvojovať. 17. november je preto vyhlásený aj za štátny sviatok. Dnes, 11.11., mi nedá nespomenúť, na základe pani Čerka dejepisu ma upozornila, že je koniec prvej svetovej vojny u nás. Demokracia a sloboda sa v našej krajine dobíjala veľmi ťažko. Boli to práve študenti, ktorí túžili po spravodlivosti a postavili sa proti násiliu a absurdite v krajine. Študenti v roku 1939 postavili sa proti nacizmu, proti Hitlerovi. Položili i svoj vlastný život. Známa je obeta študenta Jána Opletala.
Potom významnými udalosťami boli i udalosti z novembra 1989, kedy padol komunizmus v krajine bývalého Československa. Chcela by som vás poprosiť, aby ste si krátko pozreli video, ktoré nám pripomína práve tieto ťažké boje. Poprosím aj zhasnúť. Tejto revolúcie sú: vážme si právo na vzdelanie, vážme si slobodu a mier. Vážme si to, že niekto za nás tieto ideály vybojoval. Cieľom našej spoločnosti je uspokojovať potreby nielen jednotlivca, ale zároveň myslieť aj na spoločné dobro, rešpektujúc pluralitu spoločenských strán. Pri tejto príležitosti mi nedá a chcem podotknúť, že som veľmi rada, že minulý rok naši študenti nášho gymnázia i na túto tému spracovali úspešný projekt Remember November a na základe tohto sa dostali až na slávnostnú recepciu, kde bolo zúčastnených 6 prezidentov
krajín V4 a ešte ďalších dvoch krajín a som im za to vďačná. Je to skutočnosť, že na našej škole sú žiaci, ktorí tieto hodnoty vlastnia. Ešte im za to zatlieskajeme. Samozrejme, vďaka patrí i tým, ktorí si skutočne tieto hodnoty osvojujú. Ale bohužiaľ je známe, že veľa ľudí dnes nechápe správny pojem sloboda a demokracia. Je to spôsobené tým, že vo svete práce nie je najdôležitejší človek, ale zisk či kapitál. A egoizmus. Ako si to mnohí vysvetľujú? Nepochopili sme častokrát výzvu k spoluzodpovednosti za blaho ľudstva, ale očakávame iba svoje výhody. Ťažko vybojovaná demokracia nás zavezuje vo svedomí zodpovedne vytvárať budúcnosť, kde práve vy, mladí, ste našou nádejou. Ste strojcom našej budúcnosti, nás starších. Držte sa vašich ideálov. Každý deň túžte po dobrom. Nebojte sa vždy zmeny k dobrému. Prináša to veľa úspechov. Nech vás v živote nesprevádza zbabelosť, falošnosť, lenivosť, ale nech váš život sprevádza zodpovednosť, samostatnosť, kreatívnosť, spoľahlivosť, pracovitosť, čestnosť a pravdovravnosť. Buďte zároveň veselí, buďte dobrí a vážte si demokraciu. Ja osobne považujem tieto hodnoty za veľmi dôležité a preto sa aj dnes zastavilo vyučovanie na našej škole a samozrejme je to spojenie aj s našou imatrikuláciou. Prajem vám, milí študenti, nech naša škola je miestom demokracie, slobody a spravodlivosti. Nech každý z nás okolo seba šíri mier, pokoj a lásku. Nedá mi nepoďakovať sa za organizáciu dnešného podujatia. Ďakujem druháckým ročníkom aj za organizáciu. Samozrejme je to deň pre nás všetkých. Ďakujem rodičovskému združeniu za malé občerstvenie, ktoré pre vás pripravili. No a samozrejme teším sa aj na program Trieda baví triedu, takže prajem vám krásny deň. Ďakujem pani riaditeľke za milé a úprimné slová a v tejto chvíli postúpime dnešnému zábavnému programu pod názvom Trieda baví triedu a skrývajú sa tam mnohé spevácké, tanečné alebo herecké talenty. Dnešné podujatie otvoria naši nováčikovia, prváci. Prvá A, prvá B a prvá C. A dúfame, že sa nám predvedú v najlepšom svetle a prvá A nám svojou rozprávkovou scénkou oživí spomienky z detstva. Nech sa predstaví prvá B, ktorá dokáže, že prievlastok jazyková je právom patrí. V ich podaní si vypočujeme anglicko-španielskú pesničku El mismo sol od Alvara Solej a Jennifer Lopez. Vystúpenia prvého ročníka uzatvorí prvá C s nemeckou pesničkou Miau. Tak sa ukáže prvá C.
Okay. Je ti dobrá? Fú.
ďakujeme pekne za zaujímavé vystúpenia. A ďalej sa nám predstavia moji kolegovia z matematickej triedy z 2. B a predvedú nám svoje spevácké výkony. A po nich nastúpi Crazy 2. C, ktorá vystúpi s originálnym číslom s náročnou choreografiou. A máme zákulisné informácie, že ich predstavenie je najprecíznejšie, aké sme tu doteraz mali. Predvedú nám tanec na pesničku Bumbác. Ale najprv matematická trieda. Thank you.
čo za jačík? Čo má biele lalky? Bác, bác, bum, bác, haťa, paťa, zumba. Bác, bác, bum, bác, haťa, paťa, bum. Takto pláva kačička, takto pláva rybka, takto pláva krokodíl. Môže sa pridať. A uteká lacko. Bác, bác, bum, bác, haťa, paťa, zumba. Bác, bác, bum, bác, haťa, paťa, bum. Tak tancuje mamička. Tak to zase ocko. Krúti sa nám hlavička. Nasledujúce vystúpenie je pre nás veľmi záhadné. O to viac sa nám tešíme. Trieda 3. B sa nám predvedie scénkou zo známeho fastfoodu, po nich nám príde 3. C zaspievať hymnu svojej triedy a rozprúdiť atmosféru známym letným hitom. Ešte, že mu dali silné antidepresíva, vzorné.
Ďakujeme pekne za vystúpenia. Žiak zo 4. B, Samo Vida, sa nám predstaví hrou na klavíri. Študentky zo 4. C, Barbora Baxová a Anna Mária Korompajová, nám dokážu, že spevím je veľmi blízky. Zaspievajú nám pesničku Hey to see your head break od Panamore a pesničku Nam od Linkin Park. Máte sa na to tešiť. Thank you.
Dôležitou súčasťou dnešného dopoludnia sú imatrikulácie našich prvákov. Teraz ale privítajte Aťku. Ja vám dnes zaspívam pieseň Hit the Road Jack od Raya Charlesa, čo je tak povediac už historická záležitosť, pretože je to skladba z roku 1960, ale myslím, že to nič nemení na tom, že je úplne skvelá. Thank you.
with me, baby, don't you treat me this way, cause I'll be back on my feet someday. Don't care if you do, cause it's understood, you ain't got no money, you just ain't no good. I guess if you say so, I have to pack my things and go. Let's right hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more. Don't you come back no more.